Môžeme začať. Dnes sa budeme baviť o umení a kultúre. Čo je to tá kultúra? Ťažká otázka. Umenie nás vyvažuje. Mňa nie. Je toto umenie? Nie. Prečo? Pretože je to gíč. A čo je gíč? Gíč je jeleň, ktorý ručí na skale a je háčkovaný. Sledujte tento program na MOL TV.